dneska robím vlog. Momentálne mi u kufru. Ideme na Širavu. Aj nie, ja sa pana. Ale oni sú tu, nie? My wife very angry on me. Ja všetko brala. Nie znam, lebo u żadnej tašky neboli. Ahoj. Cesal to. Cesal to. No powiedz, jak všetci cestujú u kufru? Dobre. Momentálne nás zavreli do kufra. Fiskáme še tu a oni tam opredu sebe šedia jak frajere. Tam aj tu horúco, Ešte aj minare. horúcome tu. Moja žena má hlavu po výbuchu. My tu je zlama, nie? Motore za nama. Takže cesta sa začína, ideme na to. Dobrý. Momentálne sme še zešli a ideme na Širavu. Chceme 6 roky. Moja baba, Babina. moja žena, Maťko. Černoji se môže, to co? Momentálne zastávka, toto jak sa to volá Tesco. Takže išli sme nakúpiť salami, pomaranče aj mandarinky. Všetko dobré? Bude všetko dobré. Pokračujeme. Chce sa tu? Ja. Kaj, ideš? Je paňa. Čekaj. Ideme na Širavu. Vykúpať sebe vajíčka, šmrdzací a ju bereme. A ju? Berte ju? Vodičák vyberí a neškaj. Vzadu v kufru ona, ten čárny pes. Beria mi vodičák. Kde máš nabehanou? To prešlo to. Wow. Disability car. Pokračovanie. Momentálne sme zablúdili, ideme po džungli. Ideme po džungli. No. Pale lesy. Jak to ty utoriač? Ideme na kozare. Tu tigry aj mačky. A tigris. Aj divačky. More, keby tu tak a strom zjebaný na do peči. Dobre. Ale drevo pre cigánov. Poďte zbierať. Poďte na drevo. Na zimu. A teraz ideme do Bracovec. Vracame sa naspäť, ale ideme po lese. Lesík. 3 stromy. Vy sa si išli, ja nepamätám. Ja sa pamätám, a veľmi malý. No, tam nie to, co tu utoríš. Nie do piči. Dobre ideš. Dobre, asi idem. Ja dáme ti dobre. Ale tam to dvojke. Tu bude bazén. A tu budeme się kúpať. Dobre. Motor. A ešte dobre, že nemáš pružiny. Odpor, neviete, čo mala. Nemôže to otvoriť. Dá otvor dvere. Dobre, dzira. Koleso polamaný. Nepikuj. Joj, pána Beka, to máš chudák. Jak mám za... More, oni ty? Neznám. No, dobre, au. Vyšla von? Nie. Ono tu Čo oni, more? Ja neznám. More jak nie. Stracili się. My chceme na poľov. More, dobre ideme. Nie idźcie dobre, no však ja vám hovorím, že povedal, ja nie Ale, idźcie. more, však to normálne znáš co? Adam ani za nami nic. Adam ani za nami. Nic, my dočúvaj stále. Dobre, ideme tu. Do piči, kurva. Tak ideme, aj ty. Adam nic za nami. To oni ostali to. A tu Tak znáš piča, more tak. A budeme produkovať. Pale, vinné jazero, bacily, šická choroba tam nájdeš.
Ale nejdeme to do piči, ja znam, keď mám ísť. Pošlíme na Širavu momentálne. Všetko v pohode. Veľa ľudí tu na bar, veľa ľudí tu. Nemáme všetce pohnúť. Gang size. Gang size, vun gangster dneška. No. Žena moja, jak sa cítiš? Zle, keď sa vidí. Cítiš sa zle? Ale veľa ženy tu, všimol si sebe? Veľa nahých žen je tu. Neznám. Môžem sa kúpať? Čau. Čau. Ukáž brucho. Tlak. To dneška spali. Vun boxerista, Tajvon. A mun futbalista. Tam vona u rúžovým dneška sa zatopí. No, vlog. Náš vlog, dneška budeme hrať futbal. U vodze. Ten chlapec vyzerá čisto jak ty, Adam. Ten už heleným. Tomáčku, ideš, ja sa napíše. Ja, veľa krajší. Ty krajší? Dobre. Robíme ďalší vlog. My wife is opali nesting. Teraz naša celá familia prišla. Momentálne sme tu všetci. Ideme pozerať, čo robia. Welcome to Širava. Paťku. Ja som sa volala. Co? Pozdrav, povedz gól. Kývaj im ahoj. Is this one big family? No, ten się już topi. Joj, to coś kozim. Channel, now we are in Slovakia. We are basically in something like Blackpool, but we call it Medvedia. The Bert pool. Everybody's swimming here. There's too much white people. I don't know what's wrong with them. Okay, my wife very angry on me. But I'm trying to fixing everybody, but too much very nice girls here, very nice as everybody. And I don't know, I'm getting disturbed, but I try everything. So I call you later and I making vlog after, when we finish. Now you coming in here, I jumping in water. Look, too much fishy, too much fish coming. You know, see. Look me how I dive in after I show you. Look. Very look careful. Moto. Takže думал mi, že koniec vlogu, ale nie koniec vlogu, bo na začal musíme opať do toho, jak sa to volá. Fucking shit, this one. Dobre, ja idem, ochap. Ja idem. Musíme sa nazad opať do toho, do kufra. No, bo veľmi u motora. Zavri. Hej, to moja sestra toto. No a teraz, až teraz je koniec vlogu. Čaute.